Ahojte, dnes by som vám rada predstavila trojizbový byt v pôvodnom stave. A nie 1, 2, 3, ale rovno 13 bytov v tejto lokalite. Miesto, kde sa každý deň začína týmto prekrásnym výhľadom. Pozrite si vizualizáciu tohto bytu, ktorú som si pre vás pripravila. Tento byt s loďou má výmeru 74 m2 a nachádza sa v jednej z najvyhľadávanejších častí Jelšovy. Dispozícia bytu je ideálna. 3 nepriechodné izby, kuchyňa, kúpeľňa, samostatné WC, chodba a loďia. Orientácia ponúka krásne výhľady a dostatok svetla počas celého dňa. Bytový dom je s výťahom, nachádza sa v tichej lokalite s množstvom zelene a dobrou dostupnosťou do centra. Ideálny pre niekoho, kto hľadá nové začiatky alebo investíciu s potenciálom. A možno práve tu začne váš nový príbeh. Volám sa Milota Balková a pracujem pre spoločnosť Turality.